Milí posluchači, vítejte u dalšího dílu problému prvního hráče. Dneska se zase vracíme s rozhovorem. Jsme s Petrem, který tady sedí vedle mě. Ahoj. Nazdár. Dneska máme úplně skvělého úžasného hosta, doslova prvního zahraničního hosta našeho podcastu. Vítám Branislava Berce. Ahoj. Ahoj, ďakujem. Už jsme se o tom před podcastem bavili. Prosím ťa, Nitra hrania, říkám to správně? Nit hrania. Lebo je to taká slovná hračka, ktorá vznikla z toho, že sme nitrania z nitry a tam sa vložilo písmenko H ako hra, takže nit hrania, v podstate nitrania, ktorí sa radi hrajú, tak sú nit hrania. Krkolomná slovná hračka, ale keď sme sa to snažili, keď som sa to ja snažil zmeniť, že dáme možno nejaký iný, lepšie vysloviteľný názov, tak všetci v klube povedali, že nie, lebo je to výborná slovná hračka a skrátka budeme si na to všetci zvykať, že sa to vyslovuje ťažko. A my to pak nemůžeme na internetu najít. A ještě potom si zvykli ľudia vyslovovať to, nebo brať to ako tá nit hrania, ako nejaká krajina, Narnia, a také to ty rozprávkové hracie, tak tá nit hrania. Možná je to taky trošku, jak říkal Čáslava z deskofobie, že ten název se člověk vybírá, když začíná a za těch deset let si říká, že já si nevybral něco jednoduchého, jako třeba deska nebo deskohra nebo něco takového. Určite uh, určitě se k tomu dostaneme k těm začátkům, ale bývá tady takou tradicí, že si my uděláme rozstřel, Uh, není tu s náma David dneska, takže není tak přesně připravený. Ale já začnu. Já se zeptám, budou to jednoduché otázky a budeme chtít uh, rychlou odpověď, takú bez přemýšlení. Uh -huh. jdeme na to, jdeme na to. Tak, uh, hra, kterou si hrál naposled. Uh, heat a Forest Shuffle. Uh, máš nějaký oblíbený pravidlo prvního hráče? Uh, my máme tu aplikaci, kterou používáme často, to čvázi, že mačkáme prstíkom na mobile. To je podvod. to je problém prvního hráče podvod. <laughs> Oblíbený uh, Ameritreš? Žiaden. <laughs> Aha, tak to tuším, jaký budeš asi ty hráče, tak oblíbený euro. Um, tých eur je viacej, oblíbené, brás, baráž, agrikola. Já jsem doufal, že to budou pouze hry na B, braňo, brás, baráž. <laughs> oblíbený herní mechanismus? Tých mám velmi veľa, engine building, deck building, worker placement, card driven games, to znamená hry, které sú riadené kartami, ale nie je to úplne, že si vytváram to portfólio. Vytváram si tableau tablo building, sa to volá. No, nemám úplne rád napríklad area control, to nie je ten môj štýl, ale je ich tých mechanizmov celkom dosť. Ja som sa se teďka setkal s termínem kartami tažená hra. To znie jak nějaký jídlo. No ja myslím, že máme rozstrel za sebou další otázky, když tak na sociálnych sítích na broni, Budeme rádi, když pak odpovíš. Čím začneme? Já bych chtěl říct takovou tú moji první zkušenost, kterou já mám s tebou. Kdysi dávno, když jsem ještě nebyl v Albi, ano, i taková doba byla, tak jsem chodil do Tlamy, do takového starého obchodu, kde začínali. A kluci si tam vždycky k večeři rozbalili deskovku a otočili si monitor a pustili si tebe a hráli podle tebe. Opravdu ty jsi udělal tak, oni udělali tak. A na mě si působil jako takový vážný pán, který vysvětluje s trohým uh, přísným výrazem, takhle se to hraje, takhle to máte udělat, tady táhnete, město skvěle připravený, město skvěle rozvržený. A pak bych udělal střih a před rokem jsem tě potkal na SNU, kde si byl evidentně uh, v totálně uh, jako ve svém světě, byl si nadšený, rozjařený, ověšený těma hrama, který ti každý dál, já jsem ti rovnou další hru, prostě nandal do toho, uh, do toho baťohu a viděl jsem, že tě to hrozně jako baví a to, A tady ty dva lidi, ten vážný pán z té televize, z toho YouTube a, a tady ten strašně veselý člověk z toho SNU se mi jako spojili, když jsme se spolu nějakým způsobem bavili o, o hrách, když jsme spolu komunikovali v recenzantském programu, tak jaký braňuje ten správnej? Asi obi Ja já. Ja jsem začínal tím, že jsem se pozeral na video návody od Paula Grogena z Gaming Rules, který je výborný môj priateľ takisto... Watch It Played, um, Rodney Smith, a oni tie, tie videonávody robili presne takým tým štýlom strohé, stručné, zrozumiteľné, zreteľné, ale nedávali do toho nejaké vtipy alebo pokusy o vtipy. Bolo to veľmi profesionálne vysvetlené, vyslovene inštruktážne video. A mne sa ten štýl páčil, ja som ho v podstate predal, alebo prevzal a tak ho v tých svojich videoch podávam. Ale mňa tie hry bavia, bavia ma od malička priviedli ma k tomu rodičia od to doslova útleho veku. Dodnes mám hry, ktoré sú z tých ešte socialistických časov, takže z 80. rokov. A odtiaľ mám svoje niekoľko krásnych obľúbených hier a mňa tie hry bavia neustále, stále, stále, stále do kolečka aj po tých 40. -tých rokoch. Môžeš menovať nejakú konkrétni? Bola tam ja, ja som miloval cyklistiku. Kurs de, de la P, preteky mieru ale mali sme tam kráľovství divočiny mali sme tam Gól, čo bola moja obľúbená hra to bola, to bola no, taká lopta sa vlastne hýbala po hracom pláne ktoré vyzeralo ako ihrisko, ale bol to doslova matematická hra bavili ma hry ktoré, ktoré boli na spôsob Phantom staré prahy alebo akcie x bola tá socialistická verzia a boli tam nejaké rozprávkové hry, ktoré ja už ani, ani si tie názvy presne nepamätám, ale Formula, kde sme ešte tam bola Formula, hra, ktorá sa vlastne neriadila kockami. Bolo to niečo podobné dnešnému hitu, že hráč mal tachometer, na ktorom si zvyšoval tú rýchlosť a keď som išiel dole nižšie, tak proste trpeli pneumatiky a mali nejakú výdrž. A keď už tú výdrž nemali, tak potom to hrozilo, že hráč vyletí z dráhy, tak sa tu a tam bolo treba zajsť do depa, zresetovali sa tam tie číselníky. Takže na tú dobu to bol veľmi inovatívny mechanizmus. Dodnes ten hrací plán mám aj pravidlá niekde. Říkáš na tú dobu. Myslíš, že třeba tyhle ty hry, když tebe dneska po tých 40 letech baviej, že by třeba mohli baviť i to nový, mladý publikum? Určite by ich mohli baviť určite. A je třeba to dobrý nápad, aby nějaký vydavatele dneska sa podívali až do takhle dávnej doby a skúsili něco vytáhnout. Ja dúfam, že sa tí vydavatelia pozrú aj do týchto starších dôb, ale aj keď vezmeme 90. roky alebo 2000. roky, ja tam vidím veľké množstvo skvelých hier, ktoré by si zaslúžili reprinty. Ja chápem problematiku licencií, ale, ale tých reprintov by sa zišlo veľké množstvo z tých starších hier. Pro spoustu ľudí je vlastne začátek moderních deskovek s... Carcassonem a se Settlerama, ktorí sú ale teda výrazne pozdější než tie hry, ktoré tady zmiňuješ. Ty si zažil ten trh vlastne předtím? Zažil som ho, aj keď teda, keďže som ročník 78, tak uh, revolúcia v 89. prišla, keď som mal 13, takže, uh, ale už v tých rokoch, desiatich rokoch, keď si pamätám, že som už bol schopný hrať niektoré tieto hry a boli výborné, ale sme vedeli rozlišiť, že už nás nebaví roll and move, že hodiť kocková a sa, ale už tam sme videli pekné mechanizmy, že vedia byť iné, než len hodiť kockou a pohnúť sa. Preto sme mali, tá, ešte tam bolo tá hra Stratego, neviem presne, ako sa volala v Slovenčine, ale... Marshal a špion. Marshal a špion, ono, no, to bolo ono presne, tie, tie, print and play, obzor, nie, print, ale to, to, z papiera boli tie hry vtedy uh -huh. správené aj ten Phantom Staré Prahy akcie, že to bolo niečo iné, že už tam sa uplatňovala stratégia a to nás veľmi bavilo. Nehovorím, že zrovna tieto by asi potrebovali reprint, ale ja si myslím, že mnoho novších hráčov nezachytilo vôbec Carcassona, Katana a tieto hry. Mnohé nezach mnohí nezachytili ani, ani Troa a tieto k Agricolu. Tým hrám som teraz ťažko vedia dostať. Že mnoho nových hráčov prišlo možno 2015 a, a neskôr. Takže pre nich viem, že je ťažké sa dostať k tým starším hrám. Preto si myslím, že by malo veľký zmysel robiť reprinty. San Petersburgu, alebo ďalší reprint Agricoli, alebo ostatní hier z tej, z tej doby, ktoré boli skvelé, mali obrovský úspech. Myslím si, že by mali... Je to vidno len na bráse, koľko reprintov už mal brás. U toho brásu podľa mňa mohla pomôcť i tá nová grafika, novej vizuálny styl. To určite. Ja mal som doma dlhý čas kóle tú pôvodnú verziu a keď som, keď som ju <laughs> vyťahol, tak to bol strašný pohľad na tú, na tú hnedú nemeckú grafiku. Je to tak, je to tak. Uh, ja byk sa možno ešte podíval k tým začátkům ako youtubera. Pověz mi, máš uh, nejaký ten prvý pokus, nejaký tý skrínce a takýto neveřejný video, na kterém si testuješ uh, všechny ty postupy a nahrávanie a tak, ktorý si nikdy neverejnil. Ja som uverejňoval hneď všetko, čo som spravil. Ono to celé vzniklo tým, že mali sme celkom dosť ľudí. My sme sa stretávali v takej pivárničke v Nitre, ktorá bola viac-menej pivárnička, ale tak sme tam každý druhý pondelok priniesli hry. A tým pádom aj takí tí nehráči, ktorí to tam zrazu uvideli, tak sa pýtali, čo to je, ako sa to hrá. Tak som za každým ja vysvetoval tie pravidlá a skrsol vo mne šialený nápad, že ja to dám na video, nech si to tí ľudia pozrú, mňa to nebaví vysvetľovať stále. <laughs> tak takto vzniklo prvé video, ktoré nebolo vysvetlenie pravidel, to bolo len o tom, že o čom tá hra je. Ja pamätám si, že to bol Splendor, nejaké 2,5 minútové videjko, že zhruba toto sa v tej hre deje. A to som dal ako svoj úplne prvý pokus, skôr ako vtip, lebo som našiel u našich doma nejakú hračkárskú kamerku, že teda niečo vyskúšam. A dostal som komentár, že ale ešte som zabudol spomenúť také, onaké tam také pravidlo. A ja som napísal, že ale to nebolo plánované ako vysvetlenie pravidel, len taký prehľad. A na to som dostal komentár, že no tak v takom prípade toto video nemám moc záujem, ja skôr tie pravidlá tak som skúsil na budúce ďalšiu hru, to bol myslím, že Small World, kde som teda dobre, tak dám celé pravidlá. Na to už boli dobré feedbacky, tak som si povedal, tak možno to má význam takéto, také hry robiť. Len aj tá práca s hlasom, aj ten úvod, kde som zobral tú hru a teraz som sa díval do kamery, totálne zamračený, že ak tu máme dneska takúto hru, toto to sa naučíme. <laughs> Takže myslím, že nejaké prvé 3-4 videá som po nejakých dvoch rokoch, keď som sa k ním vrátil, keď som to zbadal, tak bol okamžitý delete. <laughs> Ale asi boli nejakých 4-5 videí to bolo a už potom tie ostatné som tam, som tam nechal. Není s natáčením videonávodu mnohem víc práce, než to tým ľuďom prostě vysvetlíš. Přece on tá práce zatím musí byť hrozně moc. Je obrovské množstvo práce. Ale zas potom to vysvetlím v tom videu raz, a vidí to niekoľko sto, niekoľko tisíc ľudí, tak, tak, tak si vravím, že tam, tam to má význam. Jasné, že je to mnoho jednoduchšie vysvetliť to. Naživo a vlastne preto vznikli aj ten, vznikol aj ten formát čo mám hra v kocke unplugged alebo teraz som to už nazval hra v kocke, v kocke naživo že tú hru si rozložím a snažím sa to vysvetliť takým spôsobom naživo mne to ušetrí množstvo času a zase som dostal tú spätnú väzbu, že je to fajn že je to postačujúci spôsob návodu takže na niektoré hry, ktoré si sám uznám že OK, na toto postačí aspoň také živé vysvetlenie tak idem týmto štýlom ale predsa len ja sa snažím zachovať vysokú kvalitu a to prostě bez toho investovaného času a prípravy nejde. Môžeš nás províjsť tým tvým postupem, jak třeba, když pripravuješ nejaký videonávod, jestli, jestli začínáš od toho manuálu a nejak sa to prečíteš, nebo kolikrát si to třeba zahraješ predtým, než to točíš a podobne? No, začína to čítaním pravidel. Keď ja idem robiť návod, tak z pravidla na to žiaden návod nie je. Takže ja si tie pravidla musím prečítať. Veľmi často sa stane, že už pri tom čítaní nachádzam medzery v tých pravidlách alebo nejaké nejasnosti, že hneď viem, že tu a tu, keby som hral, tak mám otázku, čo sa stane v takom takom prípade, lebo tie pravidlá to nepokrývajú. Je to napríklad na Board Game Geeku zodpovedané, že autor už to pre anglickú verziu zodpovedal, alebo stane sa neraz, že tomu autorovi alebo vydavateľovi priamo píšem. Že robím návod a mám tu otázku k nejakej nejasnosti a, a potrebujem vysvetlenie. Takže to je, to je začiatok. Potom druhý krok je napísať si scenár. Boli doby, keď som si písal, písal scenár od slova do slova, už teraz sú to len také odrážky, ale keď si ho napíšem, tak potom sa naň pozriem ucelené a poviem si, dobre, toto by bolo dobré spomenúť skôr, tu je časť, ktorú radšej spomeniem neskôr. Mnohé pravidlá sú písané tak, že ide sa presne podľa toho, ako ide treba vzťah hráča alebo nejaké fázy a prvá fáza býva úklid, údržba, úprava z predchádzajúceho kola, čo v prvom kole sa nerobí. Tak si poviem, dobre, toto preskočím a budem to robiť úplne, úplne na konci. Prejdem si druhú, 3., 5., 7., 8. fázu a potom sa vrátim k prvej. Lebo keď hovorím, že treba odstrániť žetóny, nejaké dať, tak tí hráči ešte nevedia, čo sú to za žetóny, jak sa tam dostali. Tak to radšej preskočím, dám to nakoniec. Takže ak mám scenár, poupravujem si tú postupnosť. Potom si rozložím hru, rozložím kamery, natáčam to celé, a keď to mám ponatáčané, tak samozrejme to treba zhrať z tých kariet do, na, na, na nejaký veľký externý disk a potom to celé zase strihám. To sú zase hodiny a hodiny práce a keď to je zostrihané, a ešte tam je posledné úpravy, nejaká tá grafika, nejaký ten zoznam kapitol, prechody. Na spodku, keď začína nová kapitola, tak tam je taká grafika, že teraz tu je taká fáza, onaká fáza. A keď to je celé hotové, tak si to preletím. V tých videoeditoroch si to proste spustím rýchlosť dvojnásobne rýchlejšie. Že či som niekde nenechal nejaký kúsok pri tej editácii, ktorý dvakrát zopakujem, že, že mám nejaký brept a, a ponechám ho tam omylom, aby to nebolo nejak, nejak tak zbytočne tam ponechané. Alebo uh, sa stane, že, že keď na nejakú scénku natočím dvakrát, občas ju tam nechám dvakrát, tak ok, <laughs> to, to treba katnúť, čiže to je taký posledné preletenie a keď to je, keď to je hotové, tak už to mám potom no, exportovať, publikovať. A k tomu si spraviť thumbnail, náhľad a potom s čím mám problém, vždycky je dať to na sociálne siete, dať to všade inde, kde by to malo ísť, že aha, tuto som niečo publikoval. Jak pracuješ s tým, když to video vydáš a niekto ti pak napíše, že si chybu? Viem, že v minulosti sa ti to občas stalo, jak na to reaguješ to poďakujem sa ne. na ten komentár, aby ten človek vedel, že áno, videl som ten komentár. A v závislosti od toho, jak veľká chyba to je a koľko ľudí to videlo, buď to video hneď stopnem a stiahnem ho, chybu v editore vlastne opravím, vyexportujem to znova a publikujem to znova. S krátkým komentárom v tom popise videa, že ak ste videli prvé, tak ste tu v tej a tej sekunde a minúte som proste niečo opravil. Alebo keď to je menšia chyba, tak to dám len do popisu videa, že vďaka tomu a tomu človeku, ktorý ma tam v komentároch upozornil, tak pozor, minúta taká, sekunda taká, tu je nejaký nepod, nepodstatný detail alebo málo významný detail, dajte naň pozor. Ja som si třeba práve zapamatoval, že keď sledujú Rahda, tak je dobrý si zapínať klingonské titulky, že on tam píše tie úpravy, tak si třeba nepřemýšľal nad niečím takovým, když sa stane takáhle chybinka drobná. Aj taká možnosť je, preto som to skôr dal do toho popisu videa a hneď na úvod, lebo ten, ten prvý riadok je väčšinou vidieť, že, že updated alebo pozor, aktualizované, tak taká taká minúta tam je zmena. Môže to byť aj v tých titulkoch, je, je pravda ale snažím sa skôr tým chybám vyhýbať. Delaš nejaké kroky, třeba když si práve najsešistý v tých pravidlech a není to na Game Geeku, je to třeba úplne nová hra, kontaktoval si třeba to niekedy? Áno, áno, dosť často. Hej. Priamo píšem vydavateľovi alebo rovno autorovi hry, aby mi tie pravidla tam usmernil, alebo teda vysvetlil, ako by sa to malo hrať, alebo aspoň aký, je jeho, aký bol jeho zámer, lebo niekedy tie pravidla sú nejasné, tak to tam, tam dávam. A ešte býva, už sa mi stalo u niektorých zahraničných hier aj to, že tie pravidlá si vyslovene odporovali. Že na, jednom, na jednej strane bolo niečo a na inej strane ste niečo sa malo niekam nejaký komponent dať a na druhej strane bolo, že ten komponent má ísť niekam inám. Tak uh, ako to je? Tak tam v tom videu alebo v takých videách aj hovorím, že pozor, tu sú pravidlá, ktoré sú upravené podľa komentárov, ktoré sú ujasnené vydavateľmi a keď si prečítate pravidlá, ktoré sú písané, tak v týchto pravidlách v tom videu je rozdiel oproti tým písaným pravidlám, ale to video je správne, lebo v písaných je to špatne. Miel si nikdy nejakú hru, ktorú si odmítiť dodelať, pretože je mala tak dieravý pravidla, že sa to nedalo slepiť? Nemal som hru, ktorú by som odmietol kvôli tomuto. Odmietol som dorobiť sukcesorov kvôli tomu, že som mal už asi 800 položiek, 800 odrážok v tom scenári. a stále som bol niekde v dvoch tretinách tých pravidiel. A tam prišiel môj sek, kedy som si povedal, že Wargamy nikdy viac. Ospravedlnil som sa vydavateľovi, polskému, že to, to boli, myslím, Palanx Games, že ma to veľmi mrzí, ale proste túto hru nikdy viac už nedorobím, nikdy viac už nechcem vidieť. A potom vyšla česká verzia, na ktorú sa ma mnohí pýtali a tam som tiež veľmi stroho a jasne odpovedal, že mrzí ma to, ale nikdy. <laughs> No to naprosto chápu. Myslím, že by se nám dokázal přepočítat a já myslím, že vzhledem k té jako obecní profesi bys to mohl dokázat, kolik normálních pracovních dnů ti trvá nějaká průměrná hra. Chápu, že ty menší trvají menší čas, ty další rozně další čas, ale kolik jako standardního pracovního dne věnuješ na výrobu takovéhle návodu. Bežná hra, podľa toho, ako je, čo je to otázka bežná hra, ale niekde medzi jedným a dvoma bežnými pracovnými dňami. Večšie hry, to kľudne môže byť pracovný týždeň, keď sú to takéto hry typu Pád nebes, tam som strávil obrovské množstvo času napríklad. A, takže tam sa viem dostať až na 4 až 5 pracovných dní takého, toho, toho, pracovného času. Ale sú nejaké drobnejšie hry, ktoré viem spraviť za 3 za 4 hodiny. Ja si to tam veľmi konkrétne. Ja som sa třeba podľa tebe učil root, takže moc ďakujem za to, že si naší skupine usnadnil učení rootu. Budeš dodelávať všechny nové frakce? Mám to v pláne, lebo toto sa ma pýta viacero ľudí, aby som to rád mal kompletné, len sa k tomu kvôli vyťaženosti neviem dostať, ale tým, že som na začiatku roka trošku oznámil, že ten môj záber sa bude trošku meniť a zmenšovať, tak mám v pláne sa v tomto roku dostať k tým frakciám, ktoré som ešte nerobil a dokončiť aj tie, aby na všetky boli videonávody. Ja sa ti rovnou zeptám, ty si tady zmiňoval Grogana a z rodného smysle. U nich je zcela zrejmý a zcela otevřený to, že jejich videonávody jsou placený vydavatelem, protože to je, jak si sám zmiňoval, spousta práce. Řekl bych, že to je celkem nevděčná práce, protože se na to nedívá tolik lidí jako na nějaký střeštěný videorecenze nebo povídání o deskovkách. Je to prostě těžký. Jak to máš ty? Děláš to zadarmo nebo Nechaj si za to platiť od vydavatelú, jak to máš? Mám mix, mám aj platené videonávody, mám aj neplatené. V bolo veľa tých neplatených, pretože tú kvalitu bolo treba ukazať, že áno, viem to robiť kvalitne a konzistentne. A tí vydavatelia takisto aj požadujú, aby ten YouTube kanál mal nejaký počet odberateľov. Takže v tých zahraničných tam pokiaľ ten môj kanál nemal aspoň 10 tisíc odberateľov, ani len hru som nedostal zdarma a už keď bola hra, tak tá ochota platiť za ten videonávod je rôzna. Niektorí už majú týchto svojich tvorcov videonávodov, či je to John, John Gets Games, alebo Paul Grogan, alebo Rodney Smith, takže pre nich nemá význam platiť dva videonávody. Tam som ochotný spraviť ho zdarma, len preto, aby som aj ja ukázal, že áno, aj ja mám taký návod a tí ľudia to na tom mojom kanáli vedia nájsť ale teším sa z toho, že čoraz viac a viac tých zahraničných kanálov má oslovuje s tým, že by ich chceli platený videonávod. S českými vydavateľmi je to, je to podobné, niektoré videonávody sú platené, niektoré sú len, že dostanem hru zdarma, ale zase niektoré ja chcem spraviť, pretože ľudia sa pýtajú na to a bola by škoda, keby taký videonávod nebol na tom našom kanáli. Takže je to taký mix, ktorý sa čoraz viac našťastie preklapa k tomu, že viac je tých platených ako tých neplatených. Ja sa trošku vrátim k tomu, jak si tedy zmiňoval, ty, no, teď sme sa o tom bavili, jak si zmiňoval ty zahraniční influencery a recenzanty. Ty se evidentne v té zahraniční scéne hodne inspiruješ, hodne se v ní orientuješ. Říkal si, že sa s těma lidma i stýkáš na rúznych akcích. A diskutujete niekdy to jejich postavení na ich scéne a to tvoje postavenie na tý česko scéne. Jaký sú veci stejný, aký sú rozdílný. Diskutujeme to popravde často, hlavne s Paulom Grogenom. Na túto tému máme veľa diskusí. A on bol napríklad prekvapený a ja som prekvapený, že prečo pri tej kvalite a pri tom, koľko ľudí ma pozná a koľko influencerov má alebo tých zahraničných tvorcov obsahu ma odporúča. Napriek tomu stále ten počet odberateľov, ktorý mám, výrazne zaostáva za tým počtom, ktorý majú oni. Môže to byť samozrejme jazykom, môže to byť prízvukom, čo, čo vie, už som na to dostal niekoľko komentárov, ten, ten stredoeurópsky akcent tam samozrejme cítiť. A je to zkrátka tým, že oni sú rodení Angličania, rodení Američania, ktorí sú vyhľadávanejší ako nejaký Slovák, ktorý robí návody v angličtine. A v rámci, v rámci Československa oni tú československú hernú scénu moc nepoznajú, takže tam s nimi moc o tomto nie je o čom diskutovať. To, že, to, že ma poznajú mnohí ľudia z tej našej československej scény, to ma teší. Teraz som dostal informáciu a screenshot na mobil, že moje videá sú na tom čínskom YouTube, Billy Billy sa to myslím volá, že tam je proste nakopírované, tam v angličtine a, a tam, tam majú hromady zhliadnutie tie moje videá, o čom som ani nevedel. Ale v rámci tej zahraničnej scény samozrejme preferovaní sú tí tvorcovia, ktorí majú 40-50 tisíc odberateľov a viac. Mňa skôr skontaktujú potom tí menší vydavatelia ktorí sa snažia dostať tú hru viac do povedomia, ktorí sa nedostanú do toho pipeline, ktorý, ktorý majú títo väčší tvorcovia obsahu. Tí sú vybukovaní aj na, na rok dopredu s návodmi napríklad. Takže chápu, že tebe trápí, že nemáš tolik odběratelů, ako mají kolegovia kolegové zahraničí. A čo trápi je, je nieco, sú třeba zahocený hrama podobne ako ty, nebo majú i nejaký iný trápení? Oni riešia to, ktorým hrám sa venovať, pretože ponúk majú veľa, veľa ich odmieta, a najmä Paul Grogen mnohých odporúča práve na mňa, pretože on už to nestíha. On chce napríklad robiť väčšinu vecí live, a aj tie vysvetlenia hier, gameplaye, on to robí v rámci live streamu, a tých profesionálnych videonávodov mi vravel, že on stihne jeden za mesiac, on ni viac nechce. Takže on to skôr posúva potom na mňa. A mňa tí vydavatelia kontaktujú, čo ma, čo ma teší. A u nich je tá otázka, že akým hrám sa venovať, ak, na aké hry sa špecializovať, lebo oni si tiež tie hry musia prejsť, musia si prejsť všetky tie pravidlá, či tá hra stojí za to alebo nestojí za to. A nie len oni, ale už aj mne sa stalo, že odmietam aj platenú ponuku, keď vidím, že tá hra za to nestojí alebo že tá hra vôbec nespada do môjho portfólia. A podobne. Dostal som ponuku napríklad na nejaké úplne bláznivú odnož človeče nezlobse s nejakými kartičkami špeciálnych efektov. Ako špeciálna party hra, dobre, ale, ale to absolútne nespada do portfólia nášho kanála. Hele, proč ty sa vlastne rozhod, že vedľa toho svojho slovenského kanálu rozjedeš i ten anglický. Aký tam bol ten impuls? To má jedného vinníka, ktorým je Peter, wargamer z našej skupiny ktorý prišiel za mňou s hrou Command and Conquer uh, Napoleonics, na ktorú nenašiel žiaden návod v angličtine a nahovoril ma, že by som ja spravil návod v angličtine, lebo žiaden nebol, tak, tak proste vyskúšaj to, tebe angličtina ide. Tak som sa na to nechal nahovoriť, vyskúšal som to a keď som začínal, tak uh, ten počet zhliadnutí tohto videonávodu v angličtine bol samozrejme vyšší, lebo som to dal na Gig a bol vyšší, než aké som mal pri tých videonávodoch slovenčine, tak si vravím, že no, tak asi, asi by to z toho asi tam nejaký záujem je. Potom si pamätám, že som ešte spravil Imaginarium, bola taká steampunková zvláštna hra, ktorá nemala až toľko zliadnutí. A potom prišiel ďalší, ďalší člen nášho týmu, ktorý dostal z Kickstarteru, prišla mu Endeavor Age of Sail. Výborná, výborná hra. U nás vydáva Alby, vlastne tu predchodní edici, plavci. Áno, toto to bola hra, ktorá mu prišla z Kickstarteru v angličtine a tak mi to dal do ruky, že na, tu máš správ video návod, keď chceš. K tomu ešte žiaden nebol. Ja som tých hier nemal tak som si povedal, dobre, vyskúšam ešte túto, pamätám si to presne, keď som si povedal, že ešte táto a uvidím, či ten anglický kanál vôbec má zmysel alebo nemá. A ako som ho publikoval, tiež som ho dal na Wargame Geek a tí vydavatelia to potom publikovali v takom tom svojom Kickstarter update nejakom a ja som bol úplne šoknutý, keď väčšina tých mojich videí mala 200-300 pozretí a zrazu tento video na odbohom troch alebo štyroch dní nazbieral si 5000 pozretí. A z toho som spadol na zadok a písali mi viacerí ľudia, že to bolo aj v nejakom tom update. A, a chválili si to tým pádom aj tí, aj tí zahraniční vydavatelia, aj zahraniční diváci. A, a to ma tak presvedčilo, že asi to možno, že má nejakú perspektívu robiť aj ten anglický kanál. Tak som sa proste vydal aj touto bláznivou cestou, že mať dva kanály. A máš třeba nejakú prioritu, co je pro tebe teď hlavní, ktorý z nich? Nad tým som premyšľal, ale asi... asi ten anglický má samozrejme viacej odberateľov, je tam viacej platených tých videonávodov, má to väčší dosah, takže chcem si ho určite ponechať. Veľmi, veľmi sa chcem venovať ale aj českým hrám, českým lokalizáciám hrá, ktoré sú v češtine, videá, ktoré som teraz začal robiť o stratégiách v jednotlivých hrách, bližšie predstavenia, gameplaye, čo robíme a dojmy z hier, to je len v Slovenčine. Aj to si chceme ponechať, veľmi rebríčky, čo robíme, najlepších hier a za minulé roky, takže s týmto trošku so sebou bojujem, že nemám prioritu a už bol taký moment a raz, keď, keď, som sa tak zamýšľal, či náhodou neutnúť jeden z týchto kanálov, a keď tak, ktorý by to bol, ale nevím sa rozhodnout ani pro jeden. Ne, nechcem, nechcem, katnúť ani jeden. Ja no. Já se nemůžu nezeptat. Já se přiznám, že vlastně tebe znám opravdu jen ja jako toho pána z té televize. My jsme se dneska potkali vlastně víceméně hlavně poprvé. Myslím, že jsme se minuli v SNU a to tak všechno. Ale já ja tě vlastně neznám a zajímalo by mě, jestli vedle těch deskovek, jako těch svých YouTube kanálů, děláš ještě něco. Jestli máš jako nějakou hlavní práci, nebo jestli už tě to živí. Mám samozřejmě hlavnú práci. No, říkáš samozřejmě, ale jsou lidi, kteří už to dneska dokáže živit. Ja by som sa tým veľmi rád živil. A je dosť možné, že, že keby som nemal okolo seba toľko vecí, o ktoré sa starám a ktoré vyžadujú výdavky, tak by som sa už vedel asi živiť aj týmto. Problém je, že tým pádom, že, že mám jednak tých výdavkov celkom dosť okolo seba a druhé tie tzv. alternatívne ekonomické náklady, a to je moja súčasná práca, práca v korporácii na celkom vysokej pozícii, ktorá, ktorá mi prináša nejaký plat, ktorý, ktorý značne ešte prevyšuje to, čo dostávam z týchto hier, tak prejsť z takéhoto niečoho na hry by ešte bolo dosť problematické a bolestivé v tejto, tejto chvíli. Nevylučujem to do budúcna, bol by som veľmi rád, ale zatiaľ je situácia taká. Totiž mám normálnu full prácu 8 hodín denne, 5 dní v týždni, popri tom sa venujem tomuto a ešte nejakým ďalším veciam, samozrejme o seba, o svoje zdravie, šport, rodina a tak ďalej. Zbýva času všetko na spánek a ešte okleštené. Áno. <laughs> <laughs> Máš ešte nejaký teda zájmy, ty si říkal o sport, rodina, zábava, čo treba čerba literatúra, aký sú to zdroje inspirace. Čítaval som viac, keď som bol mladší, teraz na to čítanie, času moc nie je. Viac sa to preklopilo do pozerania YouTube videí, ale nie takých, že nemám čo robiť, ale vyslovene sú to výukové videá. Asi sami viete, že so zvukovou technikou je kopec veci, ktoré človek sa musí naučiť, s videotechnikou, editory, momentálne prichádza ajčko, čo všetko dokáže. Takže toľko vecí, ktoré ja si študujem na tom YouTube, pozerám si, ako, ako, čo sú, aké sú novinky, aké sú nové trendy. Riešim to, že by sme chceli mať napríklad nie jeden mikrofón v tom našom štúdiu, ale každý človek svoj vlastný, s tým súvisí buď nejaký setup alebo špe, nejaký špeciálny typ tých mikrofónov a to zase, nad tým som strávil hodiny a hodiny, nad tými YouTube videami, ako to nastaviť, či to vôbec ide. Takže tam momentálne je tá moja inšpirácia. YouTube, dnes nekonečné množstvo YouTube videí ktoré majú informácie, ktoré, ktoré potrebujem. Tak poďme si říct, čím stříháš třeba? Ja mám DaVinci Resolve a už som sa preklopil do plnej verzie, ale úplne, úplne dlho, dlho rokov mi vystačila tá neplatená základná verzia jak často řešíš, že máš chuť si něco kúpiť, ako většina youtuberov, ale e, nemáš jako jasnou vizi, že si ti to ekonomicky zaplatí. Si v tej fáze, kdy už si dokážeš říct, že ta investice do tady toho kanálu se ti vrátí, anebo pořád jsi takový ten typ, jako začínajúci youtuberi, jako nadšeně kupujú, ah, tady potřebuju svetlo, tady potřebuju tohle, tady potrebujú tohle. Sú veci, kde už som v tom štádiu, že už si viem povedať, toto potrebujeme a iné, iné veci věci nevymýšlám, ale stále mám ten, toto, že by som chcel niečo, teraz by som chcel, možno to studio trošku vizuálne, graficky prerobiť, posunúť ho celkovo vizuálne na nejakú vyššiu úroveň. Je to nutné? Nie. Ale Teď tam máš tú mapu, ne? Takovou vzadu za sebou, pokud si dobre pamatujú. To je u mňa doma a to, čo máme, to, čo máme tam, kde nahrávame gameplay, videá a dojmy, tak tu máme také malé štúdiko spojené s herňou. To zase máme na inom mieste. To domáce je celkom fajn, ale aj to budem potrebovať prerábať. Takže aj tam teraz trávim kopec času. Mám určitý design a štýl v hlave a teraz si hľadám, a, a buď nejaké inšpiratívne obrázky, alebo pomáham si ajčkom, vygeneruj mi taký a taký nejaký štýl nejakého studio room a podobne. Takže áno, stále mám aj toto, že nepotrebujem to, ale to by som niečo také. Ja bych sa ti možná chtěl zeptat na trošku ďalší téma, ktorým sú hry. U tých influencerov, a myslím si, že my s Ondrou to tady sami známe, je občas problém preklápieť medzi tým, hrajú hru a musím z toho spracovať nejaký obsah a hrajú hru a užívam si. Umíš si ešte užívať deskovky? To si vieme veľmi dobre a preto sme vlastne aj začiatkom roka sa... sa rozhodli, že tých hier, kde budeme musieť niečo k tomu robiť, bude o mnoho menej a budeme si tie hry viacej užívať, pretože aspoň ja osobne som za posledných možno 4-5 rokov bol schopný odohrať asi 100 rôznych hier ročne. Keď som si robil nejaké tie sumáre za, za uplynulý rok, tak myslím, že okolo 50-60 rôznych videonávodov som robil každý rok a neraz to bolo aj na hry, ktoré ma až tak nebavili. A to je z toho dôvodu, že ako som hovorila na začiatku, ja hrávam už veľmi dlho tie hry a v dnešnej dobe prísť s niečím inovatívnym, hlavne v tých eurohrách, je, je veľmi náročné, veľmi ťažké. Takže keď sme to aj potom hrali a robili sme gameplay videá, neraz sa nám stalo, že sme tú hru dohrali, bola fajn, ale ničím zvlášť nevynikala, neboli sme z toho nejak nadšení a všetci sme mali pocit, že hráme o mnoho viac vecí, ktoré musíme, lebo nám to prišlo, lebo to proste je od vydavateľa, lebo niečo s tým treba spraviť než hier, ktoré si chceme užívať. Tak sme si proste povedali v jednej chvíli a dosť stačí, nebudeme hrať všetky tieto nové hry a budeme sa, budeme sa viacej špecializovať, budeme si vyberať to, čo hráme a budeme sa baviť, lebo baviť sa vieme, stále nás to baví veľmi a to je to, čo chceme robiť, baviť sa tými hrami a nie zabiť sa tým, že, že musím urobiť 50 videonávodov na hry, ktoré ma proste nebavia. Máš třeba nejakú radu pro nový tvůrce, ktorí práve naskočejí do tohohle procesu a sú najednou zahlcený těma hrama, že dostávajú desítky a desítky krabec? Jak sa k tomu vlastne postaviť? Nech si vyberú to, čo ich baví. Ja si myslím, že čo nám veľmi chýba na našej československej hernej scéne je špecializácia tých YouTube kanálov. YouTube kanály, ktoré by sa napríklad venovali čisto solo hram alebo YouTube kanály, ktoré by sa venovali napríklad len vojnovým hrám, alebo proste nejak takto špecializovať. Nie je možné, aby sme už všetci pokryli všetko, ale ten priestor na nových tvorcov je veľký, si myslím, aby sme sa venovali hrám, ktoré nás bavia a viac do hĺbky, ale tým pádom nepokryjeme všetci všetko, čo je fajn, budete úplne v poriadku a vôbec není problém, že tých hier vychádza tak obrovské množstvo, Naopak, ak to ten trh uživí, pre mňa je to dobrá správa, že pribúda počet hráčov, ktorí tie hry kupujú, čiže komunita sa rozširuje, teším sa z toho. To bol aj dôvod, prečo som tie videonávody robil. Len je treba si vyberať to, to čo človeka baví lebo potom hrozí vyhorenie, potom hrozí to, že z tej práce začína byť povinnosť, ktorá sa potom môže skôr zhnusiť, ako, ako rozvíjať ďalej. Ty si krásne zmínil československé uh, kanály a recenzonta influencery ale pořád my mladší generace trošku rozdělíme na Slovensko a Česko. Ale vy jste se československým teďka stali, protože jste se spojili s Ondrou Cikánkem. Povedz nám o tady tom spojení trošku víc, jak k tomu došlo a co od toho očekáváte. Bolo to veľmi jednoduché. Ondra nás kontaktoval. Mňa veľmi mrzí, že Deskofobie skončila, keďže to bol najväčší, najznámejší kanál, ktorý priviedol k stolovým hrám množstvo hráčov. A Ondra nás kontaktoval, že on by rád robil naďalej hlavne gameplay videá, a dojmy, taký ten formát, ktorý robíme aj my a že by to bolo veľmi dobré, keby sme to dokázali spojiť. A mi sa teda hneď od počiatku veľmi páčila tá myšlienka, že mali by sme ten istý formát a on by, to, on by to vlastne publikoval na našom kanáli. Jednak teda to, že je to konečne čeština na slovenskom kanáli, a Ondra je skvelý, Ondra mal aj skvelé recenzie, takže ak by ešte prispel aj recenziami k tým, k tým našim ostatným videám, bolo by to skvelé spojenie. A ako som vravel o tom, že chýba špecializácia tých YouTube kanálov, tak si myslím, že nebude na škodu ani nejaké ďalšie spájanie tých, tých YouTube kanálov. Predsa len viac tvorcov, je tam vyššia frekvencia tých, tých, tých pridávaní videí, a môže to byť zaujímavejšie potom aj pre vydavateľov kontaktovať takéto, takéto YouTube kanály, ktoré majú tým pádom väčší záber tých, tých odberateľov. Vnímáš nejak treba to, že... Já teda osobně mám pocit, že vydavatele se dneska snaží vlastně do toho mediálního prostoru si vstupovat sami, dělat si vlastní obsah, vlastní videa a občas z toho mám skoro pocit, že se začínajú tvářit, že by už nepotrebovali nepotřebovali nás vlastně jako nějakým způsobem nezávislý tvůrce. Vnímáš to nějak ze svého pohledu taky takhle, nebo jak, jak se k tomu stavíš? Mňa to neprekvapuje, protože v dnešní době spravit video už nie je tak náročné, jako to bylo kedysi. Takže to, že si vydavatel spraví svoje vlastní video, kde si urobí nějaký unboxing, predstaví si tú svoju hru, tak vnímam to ako úplne normálnu, normálnu súčasť marketingovej kampane. Skôr možno, že by ma vôbec neprekvapilo, keby vydavatelia si vyslovene platili špecialistu jedného, ktorý by robil kvalitnú produkciu videí na, tých, na tie hry toho daného vydavateľa. To by ma takisto neprekvapilo. A skôr si myslím, že možno, že tie YouTube kanály budú skôr pôjdu byť cestou recenzií alebo cestou tých gameplay videí alebo tých videonávodov, ale aj tie môžu byť vyslovene platené, tie videonávody. Sám som zvedavý, kam sa to celé, celé uberie v nasledujúcich pár rokoch. Ja sa priznám, že ja sa třeba na TikToku ešte úplne moc nepohybujú, teď som sa se ho tak nejak nainstaloval, ale vím, že tam je spousta ľudí už, ktorí tam i deskovky, seš na tých těch moderních sociálnych médiích, nebo si zústal u toho YouTube. Ja som len YouTube, dokonca mám problém na Facebook vôbec reagovať a niečo tam dávať. Tým, že som tak veľmi vyťažený, tak venovať sa ešte sociálnym sieťam je pre mňa už, už nemožné. Dokonca na YouTube komentáre niekedy odpovedám po dvoch týždňoch, za čo sa ospravedlňujem všetkým, ak náhodou... Není to tým, že by som ignoroval, len zkrátka si vyčlením za, za týždeň nejakú hodinu, kedy sadnem a odpovedám na, na YouTube komentáre. Takže TikTok ide úplne mimo mňa, aj Twitch aj všetky podobné siete, alebo teda všetky podobné platformy zatiaľ len... YouTube. A co podcast? Dneska každý dá taký podcast. Nechceš dáť podcast? Z tých našich videí, kde sú, kde sú rebríčky, kde robíme dojmy, už ma to, viacero ľudí sa ma to pýtalo, či z toho nespravíme radšej podcast. Vyexportovať zvukovú stopu nie je problém. S čím zás trošku bojujem je to, že ako si ten podcast založiť, ako ho nejako, no, ako tam tie videá pridávať a Zase je to robota navyše, administratívna, ale už som nad tým premyšľal, mám tam otvorené okničko a ako si založiť Spotify účet a ešte som sa cez to za posledné dva mesiace nedostal. Petr, je ti jasný, že až si Braňo založí podcast, tak my končíme. Ja nevím, tak ja si myslím, že těch podcastov môže byť nekonečné množství a tak ich spousta vzniká. A jak vlastne braň říkal, tak se spousta z nich specializuje. tím, by chcel pozdraviť třeba kluky z Arkanum, který mají nový podcast Mozeskej a zase dělají úplně jiný obsah než my, takže ja si myslím, že toho prostoru na té scéně je furt hodně. Čo chcem povedať je to, že skôr by som mal tento podcastový obsah, ale premyšľal som nad tým, že ho dám ako bonus práve pre Patreonov, že to nemusia pozerať ako video, môžu si to pustiť ako podcast. On vravím, po tej technickej stránke sa s tým ešte trošku, trošku borím. Ale úplne samostatný podcast, môj deň by musel mať 95 hodín, aby som to stíhal všetko. Chápu teraz správne, že Ondra je vlastne druhý člen uh, jako redakce, jestli sa to dá takto nazvať. Áno, áno. A neuvažoval si, že by si vyslovene se stýmoval s někým, ale teď nechci říct jako mladým, ale někdo by ti dělal právě ten TikTok a ty sítě a ty Facebooky odpovídal za tebe. Chápu, že pro ty lidi je náročný, nebo je náročně platit, jako to vždycky na to naráží, naráža na to i deskofobie, ale myslím, že spousta lidí, jako třeba i studentů, který by si rádi získali nějaký, řekněme, mediální ostruhy a, ale Bábe sa spustiť trošku tú kontrolu, je, ako chápu to správne? To vôbec nie. Vyplýva to aj z tej mojej pozície, pracovnej pozície, ktorú mám, kde ja musím množstvo vecí delegovať a množstvo úloh vykonávajú ľudia, alebo dokonca celé týmy, ktorým len zadám, že tu je nejaký očakávaný výstup a ako si to spravíte je, je na vás, ja už potom len ten výstup skontrolujem. Takže s týmto by som absolútne nemal problém. Uvítal by som to, ale zase musím nájsť niekoho, kto by to bol ochotný robiť. Takže výzva pro posluchače problému prvního hráče, jestli ste mladý, umíte TikTok, nebo sa cítite mladý, tak tedy Berhanov potrebuje pomôcť so svojimi sociálnymi sítěma a je to príležitosť sa uh, do toho deskohrního sveta podívať i trochu inak, než jenom ako pasívny posluchač podcastu. Tak tak, jedného času som dal výzvu, že by som potreboval ľudí, ktorí by, by boli ochotní pomôcť s dabovaním anglických videí do slovenčiny. Aj sa toho zo pár ľudí chytilo a všetci ľudia buď skončili hneď pri dabovaní prvého videa, alebo počas toho dabovania to skrátka nepokračovali s tým ďalej, pretože je s tým tak obrovské množstvo práce, že to, to bolo skrátka pre nich neudržateľné toto množstvo, to, ktoré, množstvo času, ktorým uh, s tým strávili. No to brzy zvládne aj aj, ne? Jestli sa nepletú nadabovať takhle do slovenčtiny, z no, angličtiny. Dneska sa to už posunulo a práve tieto možnosti AI aj tam skúšam že čo, čo, by to, čo, by to, dalo. Problém je stále preklad z tej angličtiny do slovenčiny a češtiny. Nie je úplne ideálny, pretože ešte to má svoje muchy, ale, ale práve pozerám na tieto možnosti, čo sa tam dá s tým robiť. Ja si teda dovolím malý geografický okinko. Je pravda, že slovenčina je na jednej strane Slovenska, a na druhej strane Slovenska je třeba tak rozlišná, že si tí lidi nerozumiejú, nebo je to zhruba ako moravština a čeština? Slovenčina je tak odlišná od češtiny po tej zvukovej stránke, že toto je ďalší z feedbackov a zo spätnej väzby, ktorú dostávam, je nemalé množstvo ľudí, ktorí už tej Slovenčine v Čechách nerozumejú. A vidím to nielen v YouTube, vidím to nielen u tej mladšej generácie, kolegov, ktorí, ktorí sú v Čechách, my im doslova slovenské prezentácie a materiály musíme prekladať do češtiny. Tak veľmi odlišné tie jazyky sa zdajú byť. Nám nie. nám Na Slovensku pre nás je to ako jeden jazyk, ale... Jo, to, já jsem to možná špatně řekl, to asi trošku špatně z toho pochopil, ja já jsem myslel, že i v rámci Slovenska jsou ty nářečí tak odlišní, že by se lišili. To ne, je to prostě ve Slovensku. Ale je ano, jaka... ano. hlavně ta východní na no, no to jsem narážal. To, niekedy někdy ani já nerozumím. Já som ja. jsem právě zverý, až potom budu sledovat statistiky tohohle podcastu, jak rychle ty lidi budou odcházet, víš třeba, nebo co, nám budou psát komentáře, <laughs> že vlastně ti vůbec nerozumějí. No já jsem koľko kolik lidí to ze Slovenska si třeba poslechne. Já vůbec nemám představu, kolik nás poslouchá jako Slováků, co je u nás, asi docela dost, ale jestli se to dostane i na tu vaši komunitu. Možná mi dovol využít tu příležitost, abys e, mi trošku popsal, jakou máte vy komunitu na Slovensku. Já tam úplně nedohlídnu. Jak se tam deskovky hrajou, kde jsou nějaký centra, jestli to probíhá dost podobně jako u nás, nejaké festivaly a podobné věci. Je to veľmi podobné ako v Čechách a na Morave, ale vo mnoho menšom rozmere. My sme sa zrovna k tomuto v posledných pár dňoch a týždňoch bavili a máme taký spoločný odhad aj s nejakými vydavatelmi a s nejakými kamennými obchodmi, že tých, tá komunita v Čechách je zhruba 7 krát väčšia, 5, 6, 7, 8 krát väčšia ako komunita na Slovensku. A preto aj tých akcií na Slovensku je menej, aj tých hráčov na Slovensku je menej. A ja keď si pozriem svoj YouTube kanál, tak vidím tých odberateľov, odkiaľ sú a je tam zhruba 80, mne to vychádza veľmi podobne, asi 85% tých sledovateľov je z Čech a nejakých možno 13-14 Slovensko, keď zoberiem ten, ten slovenský kanál. Čiže aj tam mi vychádza veľmi podobný pomer zhruba tých, tých 7 ku 1 tak nejako, Český uh, diváci voči slovenským divákom. Ja kúkam na naše statistiky a na podcastových aplikáciách máme 10% Slováků uh -huh. a na YouTube to je asi 7%. No tam je to ešte väčší rozdiel. He. A třeba rozdielení muži a ženy? Je, a predpokládam, že uh, tuj kanál je asi víc zaměřený ako pro to publikum. publikum, nepletu sa? Toto vôbec neviem, to som nepozeral. Je mi to relatívne jedno, ale, ale já jsem rád za každého hráča a hráčku. Ja jenom prečo o tom mluvím, že mám poslednú dobou pocit, že se ta hlavní linie té komunity rozdieluje na dva takové tábory, jako hráče, geeky, uh, ty, co to trošku táhnou další dobu, hrajú těžší, složitější hry. A pak tady se jako rodí taková ta komunita kolem deskovek pro tři bratry, který taky zdravím, což uh, jsou máme s dětma, rodiny, uh, nehráči. A tady ta komunita poměrně jako roste. A uh, mně se zdá, že už v nějakých bodech převyšuje tu hráčskou komunitu. Jakože v takovém tom celkovém obsahu. Sice třeba nemají takovou představu jako tolik her, ale už i u nich je tu jméno známý a vždycky si říká, když nevíš, tak sa prostě podívej, Braně to vysvětluje skvelé a bez jeho návodu nemôžu existovať a tak. A už to píšou i tie deskomatky, jako deskomatky, zdravím všechny deskomatky, dneska máme takový zdravící díl. Takže jo, to je, ja, proto jsem se na to ptal, prečo mě to zajímá, ne, že bych to chtěl nejakým způsobem rozdělovat na muže a ženy, jenom mě zajímá, jestli si třeba to zaznamenal v těch statistikách, ale to je možná dobré, dobrý nápad se podívat potom, až tady ten díl skončí a trošku sa v tom pohrabat. To se pozrem, ale čas som zaznamenal určite je zvýšený počet komentárov od účtov, ktoré evidentne majú ženské mená alebo teda ženské tie, tie názvy účtov. Takže tam ten počet žien, ktoré sledujú a komentujú, ten sa určite zvýšil oproti tým predchádzajúcim rokom. A čo ma veľmi teší, aj to, že celkovo tá hrácka komunita rastie, aj ten tí naši noví členovia nášho klubu, aj tam sa objavia viacej žien. Veľmi, veľmi sa z toho teším. Braňo. Dobrý si představit svý YouTube kanál za 5 let, kde bys chtěl být? Tak viem si ich predstaviť, že budú. Dúfam, že ešte budú. Ja by som sa tomu vedel rád venovať full time, určite. Máš nejaké plány třeba, co rozvíjet dál? Kam sa ešte vrhnúť? Máme toľko nápadov na nové formáty, že ich nemáme kedy robiť. A aj preto prišla tá, tá myšlienka, že prestaneme to robiť na kvanta tak, ako sme robili doteraz a skôr ideme sa venovať, to sme už avizovali, venovať sa práve tým starším hrám, ako sme sa o tom bavili. Hrám, ktoré vychádzali pred rokom 2010. Také tie re, retro návraty. Mám v hlave úplne iný formát videa k jednotlivým hrám, ktoré, ktoré, skôr popíšu ten príbeh v tých jednotlivých hrách a tých ďalších videí, tých ďalších formátov, tých nápadov máme toľko, že ja by som kľudne vedel uživiť ďalších 5 ľudí s, týmito, s tým, že čo robiť a ako to robiť, len teda mať na to čas, prostriedky, takže Áno, viem si predstaviť, že sa tomu venujem intenzívnejšie na full time a s väčším štúdiom a s väčším počtom ľudí. Taký, taký malý československý dajstaver, veľmi dobre si to viem predstaviť. A my už sme tady na to v priebehu tohle podcastu narazili niekoľkrát, to tvoje oznámení, že to budete dělat míň. Mne by zajímalo, jaký ste na to zaznamenali ohlasy. Prekvapený som bol, že veľmi pozitívne, že viaceré ľudí nám písalo, že už prestávajú hrať do šírky, že skôr si vezmú jednu hru a idú tam do hĺbky že množstvo hier, že ani, množstvo videí o hrách už ani nepozerali, lebo proste to je nová hra, to ma nezaujíma, chcem sa venovať nejakým pár, ktoré mám. A mnoho ľudí to rozhodnutie chválilo, že ísť viac do hĺbky ako, ako do šírky nečakal som to, úprimne ma to veľmi prekvapilo, ale mi to potvrdilo to, že to rozhodnutie bolo, bolo správne. No ten titulek bol takový, uh, ja ja bych skoro řekl, uh, AK, čo vlastne, ako další zásadní oznámení. Proste tak nejak, ja to presne si nebolo takový to bolo, ale viem, že v podstate lidi měli zástavu srdce, pretože sa to načasovalo do takový tý série. Ja bych řekl, vlastně uh, vlastne odstartovala to deskofobie pred Vánocema, a pak uh, to pokračovala Anet a další si bol v řadě ty. Byla tam nejaká motivace, jak tom tématu šlo mluvit, že ťa to jako očpuntovalo a chcel som o tom takým mluvit, nebo ste ho už dlhodobie naplánovaný? Ja už som to mal pripravené dlhšie a popravde december a január bol pre mňa veľmi ťažký aj, aj rodinne. Tiež som bohužiaľ prišiel o oca a ten, keď, keď Peter dal von to video, že deskofobie končí, tak ja som si uvedomil, že moja prvá interná myšlienka bola, že on ma predbehol. <laughs> on ma proste predbehol v tom takom oznámení mal som tam tedy také obdobie, kedy som ja, kedy, kedy, proste v hlave mi veľmi intenzívne behala tá myšlienka, že a nechať to všetko tak a prestať sa tomu tej tvorbe videí úplne venovať a už si užívať tých hier, len, len, proste hráť. Ale tam bola séria mnohých tých okolností dohromady. Nikdy som úplne reálne, reálne nad tým neuvažoval, že by som s tým prestal, ale to, že nejaká zmena prísť musí, tak to už som cítil týždne a mesiace, že niečo, niečo zásadné prísť musí a v podstate v tom decembri už som aj vedel, čo zásadné meniť budeme. Môžeš nám možná takhle hezky nakonec, už si myslím, že sa blížíme, říct třeba, ktorý ty hry teďka do hloubky hraješ, co ťa teďka hodne baví? veľmi intenzívne hráme Heat, a dokonca aj na Board Game Arene, ale že veľmi intenzívne. Ja som zrovna včera publikoval video o, o, video o tých kartách, ako ich draftovať, ktoré karty sú ako, ako dobré, Robil som predtým video o základných stratégiách toho hitu a vlastne to jedno nové, ten nový formát sa tiež bude týkať hitu, takže tam tomu sa venujeme. Veľmi sa nám teraz páči Forest Shuffle, čo bude, myslím, že Blackfire vydávať ako smíšený les. To sme sa rozohrali, to je tiež taká jednoduchá hra, krásne to vyzerá, to nás veľmi chytilo. A takýchto tých menších hier, ktoré stihneme dohrať do hodinky, hodinky a pol, alebo teda ešte menších, tak tých máme, tých máme, tam viacej. Veľmi často vyťahneme um, Londýn, to, to, je rýchly ry roll, tento uh, roll flip and ride. Flip and ride, áno. <laughs> Takže sám som prekvapený, že podobne ako Anet, v podstate viac a viac ma to zase nakladne naspäť k tým, uh, k tým, menším, rýchlejším hrám, ktoré ale kľudne viem zahrať desiatky krát po sebe a stále ma to baví. Ani nyní tajemství, že si užívate i kutnú hru. Uh, je pro človeka, ktorý ako sleduje československou herní scénu, uh, respektive takhle, nemáš pocit, když hra, prezentuješ se tu českou hru, že vlastně máš jako tendenci třeba víc pochválit, protože si vážíš toho, že to opravdu vydali Češi, nebo k tomu přistupuješ jako neutrálně. Já se totiž přiznám, že vlastně, ne, že bych jako nějak přepískával českým, českým autorům, ale vždycky si nesmírně vážím toho, že vlastně nějaká česká hra od někoho vyjde, že to dotáhne i třeba na to mezinárodní vydání, na tu mezinárodní verzi. A přijde mi, že bych chtěla, aby o tom lidi věděli. Tak jestli si tomu třeba jenom věnuješ víc času, když je to česká hra, nebo československá hra. Vnímám to, že snažím se to trošičku viac propagovat, ale len proto, že to ano, naozaj je to. to ja to skoro spomínam v tých, či už dojmoch alebo v gameplay videách, že je to od českých autorov. Veľmi sa z toho teším, že je to od českých autorov. Prípadne slovenský, aj mám teraz jeden prototyp. Ale, ale že by som ju zbyt... nejak viac chválil len kvôli tomu, že to je od českých alebo slovenských autorov, to nie. Kutná hora sa mi veľmi páči tým, že priniesla niečo inovatívne, zaujímavo fungujúce, kde naozaj tú správnu stratégiu z tej kutnej hory treba vykutať poriadne, lebo je to tam a mňa to baví to objavovať a sme trošku aj s Petrom v kontakte, kde k tomuto tej kutnej hore ešte chystáme tiež videjko o stratégii. Takže preto mňa tá kútna hora zaujala a tým, že tá celková hracia doba vie byť relatívne krátka. My sme mali ako najlepšiu hru v roka 2023. Vlastne ostatní chalani mali hegemoniu, ktorú budeme, bude tiež vydávať u nás myslím, že Foxici s Mindokom dohromady, ktorú mám takisto veľmi vysoko, ale tým, že to je veľká hra, dlhý setup, treba na to aspoň troch, ideálne štyroch hráčov a trvá to 4 hodiny, keď to chceme naučiť a máme ľudí, ktorí sa to chcú naučiť, ale keď je 8 hodín večera a teraz pozrieme na to hegemoniu, to nedáme ale dáme Forest Shuffle, dáme, dáme hit, jasné, že dáme, aj dva, ale tú hegemoniu proste nestihneme, takže preto mám tú hru malinko ja u seba nižšie a kdežto tú tu, tu horu o 8, áno, aj tú kutnú horu stihneme ešte o 8. Nemáš třeba pocit, že v těch minulých letech ti mohli pod náporem těch her, který jste zpracovávali, uniknout právě nějaký takovýhle klenoty, který se na první pohled, jako ten hit pro spoustu lidí, to vlastně není dostatečně hluboká hra. Já s ním vždycky a myslím si, že když to člověk hraje pořádně a zamyslí se nad tím, tak ta hra má velkou hloubku, ale když tomu nevěnuješ ten čas, tak to tam třeba neobjevíš. Nemyslíš si, že třeba i vám mohli uniknúť práve takovíto tituly? Mohli a preto chceme tie hry viac hrať do hĺbky, lebo my sme ich leteli do šírky a už keď sme niečo zahrali tretíkrát, tak už to bolo veľa. Hmm. Druhá vec je, že tých hier naozaj povychádzalo veľmi veľa takých, ktoré sme zahrali raz a pozreli sme všetci na seba, že dobre už druhýkrát to nebude, netreba, nič nové to neprináša a je tu iná hra, ktorá robí to isté, robí to lepšie a robí to za kratšiu dobu, prehľadnejšie, s menším počtom pravidel a tak ďalej. Aj to bol dôvod, prečo sme sa rozhodli, že dobre, stop týmto desiatkám a desiatkam hier do šírky, stačí, ideme sa tým hrám venovať do hĺbky. A pekné je to teraz, aj ten hit, ten má obrovskú hĺbku, ja to, to preto som robil aj tie videá, aj to vidno pri tých závodoch, ktoré máme. Aj ten Forest Shuffle, ak sa bavíme, čo tie motýle, tie sú slabé, ale nie sú slabé, ale tí zajaci s tým to je skombinované, že toto krásne objavujeme a viacerí to hráme viackrát a baví nás to náramne. Hral si tú hru, ktorá predchádzala, hitu, tá cyklistická, my sa trošku vrátime. Flamruš, áno, Flamruš som hral. A práve, ak som spomínal na začiatku, jedna z tých mojich obľúbených hier socialistických bola te, Ted de la Cursa, to volalo nie, Kurs de la, aj Kurs de bola jedna, a Ted de la Kurs bola druhá. Čiže tá cyklistika je môj veľmi obľúbený žáner a tu, tu hru si pamätám, tá je výborná. Dokonca ešte jedna výborná Um Reifenbeite sa to volá, čisto kartičková hra tiež s číslami. A ja som celý čas dúfal, že príde niečo ešte lepšie a ten hit teda... Ja mám stále pocit, že hit je skôr hra, ktorá má cyklistické mechanizmy, lebo ten slipstream, ten veterný vág a tak ďalej a, a tie, um, tie zátačky, to mi skôr pripomína, že je dobre, to je niekde limit na horách, že tam asi ťažšie sa ide do tých kopcov, že skôr to má cyklistické mechanizmy ako tie automobilové, ale funguje to skvelé ako automobilová hra a tie vylepšenia sú tam úplne famózne. To si neviem predstaviť, že by to dali do cyklistickej témy. Já ja se ještě zeptám na ty automy, na ty legendy v Heatu. Máš pocit, že fungujú pořád jako dobře? I třeba s tým rozšírením? hrál to rozšíření? Hrál jsem Fungujú dobre, v tom rozšírení dokonca vedia prejsť dve na naraz v určitých prípadoch, fungujú fajn. Dokonca mám pocit, že aj v tom základnom nastavení tie legendy niekedy sa jedna utrhne a keď to hrám hlavne na Borgeme aréne, tak zkrátka hráme hru v trojici a plus tri legendy a stane sa, že jedna uletí a vyhrá to, ale sú hry, kedy všetky tri zostanú vzadu. Niekedy si pridáme že k tým legendám, že vlastne plus 2, plus 3, také tie pro legendy. A to sa občas stane, že to by skončíme na posledných troch miestach pri nich. Takže skôr je to o tom, jak sa tie kartičky potiahnú po sebe a je to špecifické podľa toho aj, aká, aká trať sa hrá. Na niektorých traťach tie legendy sú evidentne silnejšie, na iných sú uh, slabšie. No tak moc ďakujem, že si za náma prišiel tady do našeho pražského studia, jestli to takhle môžu uh, nazvať. Ďakujeme za ten rozhovor, bylo to inspirací pro nás i pro naši práci. Určite to nebolo naposled, co sme se takhle potkali. Budu rád, keď sa po nějaké době zase setkáme a zhodnotíme, jak sa tvým projektom daří a jak sa daří tomu našemu. Ďakujem aj ja za pozvanie, veľmi rád som sem prišiel a veľmi rád som prídem aj na vodluce. Takže díky Petře, že si tu s náma byl. Já taky děkuji. A jenom bych chtěl vyzvat všechny, ať tenhle rozhovor zabraně sdílej, protože on to zcela evidentně sdílet nebude nikde. Podporujte nás, sledujte nás na Hero Hero a mějte se fajn. Ahoj.